Dobrý deň. Častokrát dostávam otázku alebo komentár typu práca s ľuďmi je tam najťažšia. Či to je pravdivé alebo nie, to je dobrá otázka, alebo keď už to je pravdivé, tak prečo to je pravdivé, že práca s ľuďmi je tá najťažšia. A dám vám jeden príklad na to. Predstavte si, je leto, ideme s kamarátom na priehradu a on má surf, prkno s tou plachtou. A teraz fúka parádny vietor a kamarát mi povie, vezmi si to, zajazdi si, uži si to. A ja som nikdy predtým na tom nestál. Bude to pre mňa náročné? Tá jazda na surfe bude pre mňa veľmi náročná. Prvý deň vôbec stáť na 4, stáť na 2. A naopak, keď môj kamarát ten surf vezme, tak lieta po tej hladine ako čert. Zaujímavé, je to jedna aktivita, jazda na surfe. Pre jedného z nás je veľmi pohodová a prináša mi radosť a pre iného z nás je veľmi nepríjemná a trápi ma. V čom sa ja a môj kamarát líšime? Jeden základný rozdiel. Môj kamarát má v oblasti surfovania po hladine dostatočne veľa vedomostí, znalostí, tréningu, zručností a ja nie. A toto je princíp do života. V živote jazdíme hodne surfov, vo vzťahoch, v práci, v obchode. Ako náhle nás nejaká časť života trápi, kúše do zadku, je to jedna jediná vec za tým. Nemám v určitej oblasti dostatok vzdelania, tréningu, vedomostí. A jeden z najcennejších surfov, na ktorých jazdíme celé dni, sú vzťahy s ľuďmi, komunikácia s nimi, vychádzanie s nimi. Pracujte v tejto oblasti na sebe, násobne sa vám to zúročí naspäť. Držím palce.